Vážení diváci, ja som Adam Grexa a vítajte v rozhovoroch pri víne. Dnes sa budeme baviť s mojím dobrým priateľom, kolegom, profesionálom, head sommelierom v jednej z najlepších reštaurácií v Bratislave, Peťom Šmegerom. Ahoj, Peťo. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že si našiel na náš čas. Samozrejme. A predtým, než začnem sa pýtať akékoľvek otázky, keďže toto je rozhovor pri víne, tak ťa poprosím, nalej nám a vysvetli, čo si doniesol. Samozrejme. Tak máme tu fantastické šampaň Boulanger RD 2008, ktorý je teda krásne, je to krásne komplexné víno od prestížneho domu Boulanger a zvýrazňuje teda vizionárskeho ducha Madame Boulanger svojím dlhým dozrievaním a neskorou degozážou naozaj nadobudlo krásnu komplexitu a vyváženosť a myslím teda, že to je expresia niečoho naozaj výnimočného. 2008, teda aj fantastický ročník, ktorý bol naozaj veľmi challenging, by som povedal. Najprv teda na jar chladné jary a do leta teda sa vrátilo slnko a boli naozaj veľmi dlhé, horúce letné dni a chladné noci sa striedali, čo zaručilo teda krásne vyzreté hrozno, naozaj veľmi aromatické a takisto fantastickú šťavnatú aciditu vo vínach. Toto vínko je teda asambláž z kompozície 91% Grand Cru viníc a 90% máme teda Premier Cru. Máme tam vlastne 71% Pinotu Noir, ktoré pochádza teda z hlavne teda z Verzené a dvoch Grand Cru viníc. A vlastne ostatok tých 29% tvorí Chardonnay, ktoré je teda z Meneus Roger. A máme tam Abyss, takisto tam máme Cremant. OK. Takže tak všetky tie najlepšie dediny. Všetky tie najlepšie dediny, super, naozaj super. S krásnou kompozíciou pôdy a každý mu dal teda iný svoj teda výnimočný charakter. Dobre, Peťo, a prosím ťa, ešte nám povedz, že čo znamená to RD? Tak RD znamená Chessman Degorže, čo znamená teda aktuálna degorzáž, pretože bolo degoržované až v roku 2022, 9. decembra konkrétne, takže 13 rokov na kvasinkách, čo je... Čiže 13 rokov vlastne v pivnici Bollinger na kvasinkách a až potom sa to odstrelili tie kvasinky a až potom sa to flaškovalo a púšťalo von na trh. Áno. A ako je to teda u Bollingera zvykom, tak vína boli ešte zakorkované. Áno, a v tom je to vlastne výnimečné, lebo oproti obyčajnému vintageovému Bollinger, lebo aj taký existuje. Áno. Takže toto ja povedať, že toto je vlastne jedna z najvyšších rád vôbec šampanského na svete. Určite. Vysoko si cením, že si pre nás pripravil zrovna túto fľašu, veľmi sa na ňu teším. Tak ja myslím, že je to pekná príležitosť pokecať o niečom krásnom pri dobrom vínku, vždycky je dobrá nálada, teda s dobrými ľuďmi je to najlepšie, takže... Áno, ja sa teším, tak poďme na to. Toto by sme vlastne mohli porovnať k Dom Perignonu P2. Že? Čo sa týka toho late releaseu alebo toho, ako dlho je to šampanské na kvasinkách. Málo ľudí to pozná, treba to vysvetliť. Jedná sa o to, že klasické šampanské musí byť 3 roky na kvasinkách. Áno, minimálne teda 36. A väčšina tých domov ich necháva 5-6 rokov na kvasinkách. A iba tie najvýnimočnejšie vína sa dostanú do tej sorty, ktorá potom zostáva dlhšie a dlhšie a toto je jeden z nich. Tak poďme to vyskúšať. Poďme na to. Nech sa páči, na zdravie. Peťo, nech sa ti darí, aj tebe osobne, aj UFU. A nech si šťastný a zdravý aspoň ďalších 100 rokov, dobre? Ďakujem krásne, podobne. Na nás. Na nás. Krása. To je úžasné. No ja vždycky to, ako je to dlho na kvasinkách, spoznám už podľa vôni. Lebo tam je to krásne cítiť. Taká tá chlebovosť, že? Je tam cítiť naozaj krásna tá hĺbka a tá komplexnosť. Nádhera. Veľmi sa mi páči mineralita toho vína. Aké je expresívne, veľmi ostré. Wow. Cíti tam naozaj také
jak mandarínky, možno jemné kvetnaté tóny. Úplne jemné perlenie, krásne bublinky. Možno jemne herbalný tón, ako bergamot. Áno, výrazná mineralita, čo je pre mňa je to ako úplne, že must have, to musí byť proste v šampanskom. Pre mňa to až nie je šampanské. Ale veľmi ma prekvapili tie bublinky, že napriek tomu, že sa bavíme o 2008, tak sú krásne, jemné, plné, je ich relatívne dosť. Áno. Že? Ale sú také jemnočké, vôbec to nevadí, nie je to také ostré. Niekedy sa dostanem k takým šampusom, kde tie bublinky trošku prekážajú, že je to ako keby moc. Väčšinou je to ale tým, že teraz je ten nový trend tých girl champagneov, ktorí ale to trošku flakajú, že to nechávajú iba tie 2-3 roky na tých kvasinkách a vtedy je to aj cítiť. Ja mám pocit, že tým je to také, že ano. Čím menej na tých kvasinkách, tým je tak menej ako keby zapracované. Je to viacej ovocné. Možno pre ľudí, ktorí majú radi sviežejšie veci, je to veľmi pekné, ale myslím, že presne až keď je minimálne 4-5 rokov alebo viac, keď je nejaký výnimočný ročník, tak vtedy to nadobudne ten svoj potenciál určite. Páči sa mi, aké je to vyvážené. Balans je neskutočný. Ešte je dôležité teda povedať, že Boulanger vlastne všetky jeho základné vína necháva dozrievať v dubových súdoch, takže je tam aj krásne cítiť tú vanilku a teda ten dotyk dreva v tom vínku, čo mu dáva teda tiež nejaký ďalší rozmer. Ako dlho, naozaj, to neviem úplne presne povedať. Ale je to tam tak, ale je to veľmi, veľmi jemne iba cítiť, vôbec to nenarušuje tú komplexitu, tú chuť. Ten balans je tam tak krásny, tá acidita k tej ovocnosti, k tej sviežosti, všetko je to presne narovnako tie hladinky, že? Je to, no toto by som chcel piť celý život. Dúfam, že máš viacej toho. Mám toho viacej, takže kľudne si to môžeme niekedy zopakovať. Že môžem dojsť do Vôbec by som teraz sa k tomu nehneval, určite by som sa snažil. Je to krásne krémové. Nádherné víno. Dobre, povedz mi prosím ťa, začníme úplne že od začiatku, lebo ty si pomerne mladý chalan, ale netreba to podceňovať, pretože ty máš extrémne skúsenosti. Ty robíš v tom UFE už 4 roky, že? 3 roky v UFE, áno. A za mňa je UFO rozhodne top 5 v Bratislave, čo sa týka fine diningu aj vína. Veľa ľudí UFO podceňuje, ale... podceňuje v zmysle, že je to iba taká turistická vec, že áno, vyhliadka krásna, všetko, chodia tam na koláčik, ale vy máte tú reštauračnú časť krásne oddelenú, tam tých turistov nepúšťate, tam sa ide iba na večeru alebo na obed. A máte nádherné menu, 9-chodové, 10-chodové? 9-chodová degustácia. 9-chodové degustačné menu na 3 hodiny, kľudne. 2 až 4 hodiny. No. Naozaj na najvyššej úrovni to jedlo. Za mňa je to jeden z mojich obľúbených podnikov v Bratislave a Peťo k tomu nádherne doplňa ten wine pairing, či už obyčajný, alebo tam potom máte aj také tie lepšie veci. A myslím si, že ste jedna z mála, ak nie jediný, čo vôbec majú tie top vína by the glass, čiže na poháre. Hej? Že povedz nám niečo o tom, to si ty vymyslel? To som ja vymyslel, áno. Myslím teda, že víno je na to, aby sa šerovalo, aby sa zdieľalo s ľuďmi. A tak som to chcel teda tento štýl doniesť k nám do reštaurácie, pretože ľudia, ktorí naozaj majú radi gastronómiu a ktorí si vedia užiť a cíti sa do dobrých vecí, tak k nám chodia často. A myslím teda, že je krásne im ponúknuť niečo, čo nemôžu niekde inde ochutnať. A o to viacej teda je to o tých zážitkoch. Myslím, že aj naša kuchyňa teda je zostavená v podstate na signature nášho šéf-kuchára Jozefa Masaroviča, ktorý je teda veľmi inšpirovaný azijskou kuchyňou, ale aj meditánskou kuchyňou. Preto teda aj naše menu je zostavené vlastne na 2 častiach. Keď si otvoríš menu, tak ľavá strana je azijsko-mediteránska kuchyňa, je to ako fúzia, ktorá je teda à la carte a môžeme si vybrať z viacerých predjedál, polievok alebo hlavných chodov a potom teda tá stredná časť je naša lokálna 9-chodová degustácia, ktorá je teda založená s rešpektom k našim tradičným surovinám a teda aj
sú to tradičné slovenské jedlá, ktoré zvykli variť častokrát aj naše babky a ich babky. No dobre, ale to je taký understatement, takto, jak si to popísal, lebo ten twist toho vašeho šéfkuchára je tam ako výrazný a určite áno. Keby si mi nepovedal, že sa to má podobať tomu popisu toho jedla, tak to tam nespoznám. Hej, že... To je ono, že to je teda na trošku ten moderný štýl a myslím, že... No trošku výrazne Výrazne, určite. Ale stále je to tam, to gro toho jedla, áno, keď si napríklad ochutnáš náš smrčok, čo je teda lokálna húba v našich domácich cestovinách, tak tam cítiš domov proste z toho jedla. Hej, je to krásne, je to... Ja som viackrát bol aj na obede, chodíme na to business menu. To som veľmi rád. Mal som aj tie by the glass, nejaké vínečka u vás, takže naozaj je to super, lebo koľkokrát by si človek rád dal iba pohár vína a nemá tu možnosť, väčšinou sú tie fľaše nižšieho štandardu k dispozícii na rozlievanie a u vás není problém 500 € fľašu otvoriť tým koravínom a dať aj jeden pohár z nej. Potom nám ešte povedz, Peťo, prosím ťa, že ako to vlastne funguje tento by the glass systém, lebo čak my vieme, ale ne každý to pozná, jak to funguje cez ten koravín. Tak koravín je v podstate systém, ktorý, keď máš zavretú fľašu, ju priložíš teda hore na korok, prepichneš korok ihlou a tá ihla teda vháňa do fľaše vzácny plyn, argón, zároveň čapuje víno do pohára. Ten argón vlastne umožňuje vínu ostať v čo najlepšej kondícii, aby teda sa nejako neznehodnotilo a môžeš si ho vychutnať. Čiže tú fľašu nemusíš otvoriť a dokážeš z nej to víno dostať. Presne tak. Dokážeš ho naspäť dať do chladničky to víno a koľko takto vydrží to víno? Vydrží niečo okolo mesiacu. No super, ďakujem pekne, to je perfektné. 3 až 4 týždne. Že sa minie aj skôr, než je táto doba expirácie. Niekedy skôr, niekedy neskôr, áno, ale myslím, že vždycky je to taký niekedy tomu pomôžete, taký ten balans. Pomôžete tomu, keď už sa... Tak to trošku degustačne vždycky sa určite dá vychutnať si niečo pekné. Áno, krásne. Na zdravie. Tak na zdravie. Na pekný život. Ja by som sa ťa rád aj spýtal, že ako si vlastne začal. Dneska je to také, dneska je to už tak v zásade exotické povolanie, hlavne medzi mladými ľuďmi, už stále sa hovorí o trendoch takých, že menej ľudí pije víno a že to klesá ako keby tie tržby. To dúfam, že nie. A štatistiky tak hovoria. Ono to skresluje tým, že my sa pohybujeme okolo ľudí, čo majú radi víno. Ale tie štatistiky dlhodobo, každý rok sa predá menej a menej vína. Takže niečo sa tam deje. Je to analyzované, čítal som vo Wine Enthusiast taký článoček presne na túto tému, kde vysvetľujú, že prečo títo Gen Z už proste nepijú alebo nechcú piť víno a zase na tej druhej strane toho spektra tí ľudia odumierajú prirodzene, hej. Takže preto tie tržby klesajú. No ale teba som sa chcel spýtať, že ako sa takýto, že mladý človek dostane k tomu, aby bol sommelier v reštaurácii? Čo ťa k tomu viedlo? Ja som vždycky si chcel vyskúšať byť buď čašník alebo kuchár. Ťahala ma gastronómia. A teda bolo to taká náhodička asi. Ja som teda bol muzikant celý život a študoval som na gymnázium Jana Papánka. A ty hráš na čom? Klavír, gitara, saxofón, spievam. Hral som v 4 kapelách. Áno, okej. Takže hudba je moja veľká vášeň a stále teda sa jej venujem naplno vo voľnom čase a naozaj teda myslím, že niekedy hádam sa jej budem venovať aj profesionálne, ak sa podarí. Ale späť tomu vínu, teda študoval som gymnázium Jana Papánka na Vazovej a teda chcel som nejakú brigádu, tak som išiel robiť do hotelu Loft, kde som robil teda najprv foodrunnera, potom čašníka. Tam som robil pol roka a mali sme tam celkom peknú teda vínu pivnicu, kde sme mali niečo okolo 350 druhov vín, lebo pán majiteľ je teda tiež veľký nadšenec pre víno. Takže tam ma to nejako tak chytilo. Nič to som ani nevedel, to je úplne novinka pre mňa, lebo Loft mám vždy zafixovaný ako remeselné pivo, ako taká tá piváreň klasická, rebierka a podobne. Okrem toho určite fantastický pivovar, určite odporúčam. Ale vidíš, to je zaujímavé. Čiže tam je to zamerané aj na víno, aj tam je silná vinná karta, hej? Áno, je tam aj pekná rozlievka, musím povedať. OK, pôjdem preskúmať niekedy. Takisto nejaké vína na koravín, čo teda by si možno inak nemohol ochutnať. A tam ma to
tak No a tam si chytilo. sa k tomu dostal? Áno. Potom som teda došiel, ale to je teda úplný začiatok. Chcel som sa posunúť niekam ďalej a tak som išiel teda do UFA, do nejakej zážitkovej gastronómie, lebo vždycky ma to ťahalo. Ja Niekam teda vyššie. som... Doslovne niekam vyššie, áno. Doslovne niekam vyššie. Tak teraz chodíš Tam do tej vyťahom do plechovky. roboty. Tam do oblakov. A teda ja som človek, čo má rád gastronómiu. Vždycky som mal rád dobré jedlo, dobré víno, koktejly. A teda došiel som do UFA, takže som nevedel ani otvoriť fľašu vína. A tam som sa teda naučil všetky štandardy servisu, obsluhu. Bol som teda 2 roky čašník, čo si ma veľmi chytilo, naozaj som si v tom našiel vášeň, prácu, čo ma naplňa. Že ťa to baví, tá práca s ľuďmi. Určite. A môžeš tým odozdať niečo ďalej. Áno. A teda to si niektorí ľudia všimli a tak vínka som si degustoval, vždycky ma to zaujímalo, výrobné procesy a teda aký región, možno terroár, nejaká pôda, že čo ti dá tomu vínu. A potom si to niektorí teda ľudia všimli, za čo som strašne rád. A začal som študovať teda VESEC, sommeliérskú školu, Wine and Spirit Education Trust, ktorá teda sídli v Londýne. A následne ma spravili teda aj sommeliérom, čomu sa venujem až teraz cez rok v UFE, profesionálne. Ale o to intenzívnejšie. Prosím? O to intenzívnejšie. O to intenzívnejšie. Áno, áno. Tak treba povedať, že tí ľudia, čo robia kvázi na flore, že robia v reštikách, koľko robíš dní do mesiaca? 20 až 25. No, ďakujem pekne. A denne otvoríš 10 vín minimálne? No, minimálne. Mesačne 200 fliaš? Je toho naozaj veľa, určite. Takže nejaké... Ročne 2400 fliaš? Dobre počítam? Môže byť. Nikdy som si to takto nepočítal, No, ale je to... No, ale niekde to tam bude. Už to bude v tisícoch, určite. Určite áno. No. Takže to ti dá tak veľa, tá robota dennodenná s tými zákazníkmi. A treba povedať, že UFO je na to ideálne, pretože tam chodí tam ten druh zákazníkov, ktorí si radi otvoria niečo výnimočnejšie. Určite. Tak tým, že sme zážitková reštaurácia, tak tí ľudia, čo si chcú užiť naozaj niečo pekné, k nám chodia. Bežne. Otvárajú také tie špeciálne fľaše. Ja to vždycky sledujem s úprimným obdivom na tvojom Instagrame, čo sa u vás otvára, lebo všetci vieme, že Slovensko je malý trh a je to pomerne vzácne vôbec, že si ľudia kupujú také tie fľaše, ktoré stoja niekoľko 100 eur a u teba to funguje. Tam to ide. Áno. Tak ja myslím, že najdôležitejšie je, ako sa tí ľudia cítia. Ja myslím, že táto práca, okrem toho teda, že máme radi kvalitné veci a robíme to naozaj profesionálne, tak je to o tých emóciách. A a to je na tom krásne teda, že ty keď tomu človeku dáš tú emóciu naozaj, že aby sa niekedy diskrétny, elegantný servis, niekedy uvoľnený, hecuješ to pri stole, nech je sranda. Proste tí ľudia, keď sa tam dobre cítia, tak majú chuť sa zabávať. Dať si dobré víno napríklad, dať si kvalitnú whisky alebo koniak. A o tom to je, myslím. A keď im to ty vieš pekne odprezentovať, zaujímavo hlavne, tak potom sa dá všeličo. Ja napríklad maximálne cením v tých fine diningových inštitúciách, že to není také strohé, že to není také naškrobené, že to není také podľa knižky všetko. A práve naopak, ja mám rád takú hravosť, improvizáciu a vtipy a to mňa baví najviac. Hej? Že človek očakáva, že keď to menu stojí 150 alebo aj viacej v zahraničí eur, tak proste musí tam byť oblek, musí to byť ako potichučky a papáme slušne a dáme si jedlo a poďakujeme, ideme preč. Nie, ja si myslím, že tam má byť ten prvok tej zábavy, presne. Že človek... ja práve, že aj v zahraničí vyhľadávam vždycky tie reštiky, ktoré mi k tomu dodajú ako keby ešte divadlo. Že ten entertainment tam je, hej? Že to není to iba o jedle a o víne, je to proste o tom, že ten personál dodá ako keby ten performance urobí taký, že proste z toho mám celovečerný zážitok, že niečo ako keby som bol na koncerte alebo v dobrom divadle, hej? A do toho sa ešte dobre najem na rozdiel od nejakého divadla, takže... Úplne si osúhlasím. No. Ja som v poslednom čase zistil, že mňa strašne bavia tie trojhviezdičkové Michelinky,
lebo tam to majú najviac vymakané, tam, že to je taký celovečerný zážitok, všetky tie zmysly sú zapojené a Máš tam viacero stolov. niekedy je viacero settingov, že ťa presúvajú počas večere, hej, a to mňa baví, že má to tá komplexnosť celého toho, tak jak ja mám rád komplexné víno, tak mám rád aj ten zážitok, že je taký komplexný, že proste na to spomínaš ako keby ešte ďalšie 2 roky. Vieš, že vždycky aj... Ak smiem. Samozrejme. Už sa nepýtaj, prosím ťa, iba ale toto je naozaj výnimočné šampanské. To musím uznať, že toto je jedno z najlepších šampanských, čo som kedy pil, určite. Súhlasím, určite. Ja. Naozaj, strašne ma baví ten dlhý finish. Ako ti ostane tá šťavnatá acidita. Je to naozaj, tam aj niekedy... Tá figa, citrus, trošku také rieskové oriešky naozaj. Možno aj minúta, no. Že aj 60 sekúnd. A tie bublinky, aké sú persistentné, veľmi vibrantné na jazyku. Úžasné naozaj. Plné v tele, komplexné a vyvážené, ale zároveň veľmi ľahké a svieže. Vôbec nemám z neho pocit, že by bolo nejaké super plné, že nejaké ťažké víno pijem. Nie. Ale je to taká... Francúzi tomu hovoria, že finesse. Ne, to je to slovo, presne. Finesse? Alebo finesse? Že finesse, že oni vlastne ako keby tie top Grand Cru, že to je proste extrémne komplexné víno, ktoré na začiatku chutí po 3-4 rôznych ovociach, v strede chutí po ďalších 4 rôznych ovociach, po pol hodine chutí zase úplne inak. Áno. Je silné, je intenzívne, ale je ako keby tak zaobalené. A na prvý dojem máš pocit, že je také jemné, ľahké, hej? A až potom časom zistíš, že čo to je vlastne za víno. Niekedy až do chuti si to všimneš pri 2., 3. poháriku. Vieš, čo myslím? Áno. No stále tam máš objavovať čo nové. No. Naozaj tých aromatík a tej komplexnosti je tak veľa, že aj to kontinualita, presne stále si to vieš užívať od doby, kedy sa pozrieš na pohár, na tú zlatú farbu, napríklad krásnu, pri tomto víne až cez vôňu, až cez tú krásnu chuť. Tak treba povedať, že toto víno ešte vydrží ďalších 10-15 rokov byť svieže. Určite. A ďalších 30 rokov bude ešte piteľné, áno. Lebo o ročníku 2008 sa hovorí ako o ročníku dekády, čo sa týka oblasti Champagne. A veľa domov napríklad drží ešte v pivnici ročník 2008, pretože bol tak intenzívny, tak silný, tak výnimočný, že ešte nedozrel a vymenili poradie a vypustili tie skoršie ročníky skôr von, ako túto 2008. Ale toto je pomerne novinka na trhu, musíme povedať. Myslím si, že minulý rok sa to začalo predávať iba. Áno. A hneď sa predala teda do pár mesiacov. Tak to je jasné, no. A to bude každý rok väčšia a väčšia vzácnosť. Bez pochyb. No. Budúci rok má výjsť Dom Pérignon P2 2008, čiže niečo ako toto, to je že 16 rokov na kvasinkách. A budú ju vydávať spolu s 2018. No. Tak to bude taká... Tešíme sa na to. To bude taká pikoška. Možno si ju vychutnáme spolu. Za mňa je referenčné šampanské vždycky bolo Krug. Ja milujem to Grand Cuvée. Ale toto je také iné, lebo ono sa to ťažko porovnáva s tými vintageami. Tie vintage, každý je odlišný, každý má také svoje špecifika, každý ten terroir sa tam naplno prejavuje, aj tie klimatické podmienky daného ročníka. A to Grand Cuvée je skôr o tom, že oni sa snažia každý rok, aby bolo veľmi rovnaké, ale treba povedať, že rovnako výnimočné. Ale toto je vlastne vintageové víno. Myslím, že sa mi to darí. A ešte v late release. Naozaj si ma prekvapil. Je to krásne. Že si donesol takúto nádhernú fľašu. A dúfam, že sa pri takýchto nádherných fľašach budeme stretávať do konca života. Bol by som rád. Určite. Na zdravie. Peťo, povedz mi, ty určite za tie 3 roky si tam musel zažiť všelijaké srandičky v tom ufe. Však tam chodí tá smotanka od A po Z. Máš také niečo zaujímavé? Vy tam aj lozíte po tých stenách, nie? Či jak to je ten skywalk? Skywalk, áno. Jak to funguje? To robíme každé 2 týždne v ranných hodinách vždycky. OK. A v podstate vylezeš si von z okna, sa priistíš, máš kombinézu červenú, helmu si dáš a teda
Obehneš si celé UFO do kolečka 360. Počkaj, z jakého okna? To sa dá otvoriť tie okna? Dá sa? OK. Na ľavej strane, tam, kde je bar, teda tam máš jedno obrovské otváracie okno, tam si vystúpíš teda von z UFA a ideš po tej tenkej parapete, chodia hostia, alebo hoci kto teda, kto si chce užiť niečo adrenalinové, tak si môže kľudne zaplatiť Skywalk a vidíš pekný výhľad, teda 360 pohľad na celú Bratislavu. A je to pekný zážitok. Nejsem si istý, či sa niekto sústredí na ten výhľad, keď tam vozí okolo. Áno. Skôr tak na svoje nohy a na svoje ruky. Už aj niekto spadol? Spadol, ale... Smrteľné nehody neboli zatiaľ? Smrteľné neboli, prežili to niektorí ľudia. No pekné. Na nejakí samovéhovia tam nechodia ku vám skakať? No to sú tí, čo prežili. OK. Ale teda ten Skywalk, ja som bol osobne 3-krát. Bol si aj ty? Bol som. Bolo to super, naozaj pekný zážitok. 2-krát som bol na dennom a teda vždycky na konci roka robíme jeden nočný. Mm-hmm. A je to krásne naozaj, že obehneš si to, máš tam také 3 štácie, na prvej vlastne si iba sadneš na lano a hompalaš sa nad ničím v podstate, nad lesom, čo je teda Sadianka kráľa. Potom ideš do stredu mosta, kde si teda nad mostom a tam sa spustíš teda nad most, ako hviezdica, alebo môžeš aj akože predom a pod sebou vidíš všetky tie autá, ako idú, že to je pecka. A potom ešte teda je tretia a tam v podstate iba vykročíš nohou, v podstate to neznáme, do ničoho. Stalo sa vám niekedy, že ten výťah sa tam zasekol? Stalo sa. Aj s ľuďmi? Bez ľudí. Bez ľudí našťastie. Vždycky to teda bolo také, že hostia si počkali chvíľku. Dokonca sme mali aj teda jednu dobu, že teda bol výťah zaseknutý a dlhšie, tak hostia si... Sa chodilo po schodoch? Chodil sa po schodoch, hej. Ja som ich odprevadil pekne dole po schodoch, tak som im povedal, že tu si môžete pozrieť konštrukciu UFA, že to nevidíte každý deň. Zažitková exkurzia. No pekne, to je koľko schodov? To je tak... 480 schodov. To je tak 20 poschodí, tak nejako? Viacej? No tak asi 27 myslím poschodí je to dokopy. Uh-huh. Ale ono je to teda tak, že tie poschodia sú úzke a potom sa rozširujú, takže stále je viacej schodov trošku. Takže je to, dajme tomu, že tých 24 poschodí asi. Ako je to u teba, že koľko hostí u teba zhruba v percentách si tak objednáva aj také tie lepšie fľaše? Jak to u vás funguje? Tak ja by som povedal teda, že gros sú tie slovenské vína, hej. Tým, že máme 60% turistov a 40% Slovákov, tak veľmi radi si ochutnajú niečo naše, lokálne, slovenské. Takže to im samozrejme rád odporúčim, alebo teda náš slovenský vinný pairing, ktorý je teda z viacerých regiónov a z viacero viniarských štýlov zostavený. Ale chodia teda pomerne pravidelne ľudia, čo si objednávajú naozaj či už nejaké pekné burgundsko, alebo nejaké kvalitné šampáň, alebo Bordeaux, alebo teda hocičo aj z nového sveta. A povedal by som možno nejakých 5 až 10%. Tých ľudí je málo naozaj. Ale je to na dennej báze. Ale je to, dajme tomu, že na dennej báze určite. No, to už je nejaký posun, lebo to naznačuje nejaký trend. Bodaj by to tak bolo všade. Snažíme sa, teda to je moja vízia, taká, teda odkedy som v podstate spravil som nový koncept tej vinnej karty a snažíme sa aj celkovo meniť nejaké štandardy obsluhy, aj teda robiť nejaké inovácie v našej reštaurácii, lebo teda chceme ten servis niekam posunúť. Možno to nejakú dobu trošku stagnovalo a ja sa veľmi teším teda, že konečne sa na tom začalo pracovať. A dúfam teda, že aj ľuďom sa to dostane tak do povedomia, že budú o tom vedieť. Že tak oni vás nakopli, predpokladám, že vás nakopli aj tí hodnotitelia, čo sa dovalili na raz. Tak poteší to určite, jasné. No. Myslím, že minimálne Falstaff, tam sme mali pekné hodnotenie. Jak to dopadlo vlastne? Falstaff máte koľko? Falstaff máme 95 bodov. No ďakujem pekne. A 4 jedličky. OK, ten Godmilo? Goemio máme 2 čapice a to s tým nie sme úplne... To je 2 zo 4? 2 zo 4, s tým nie sme úplne... To by som teda, to sa mi nepáči. To myslím si, že minimálne 3, minimálne. Tak úprimne, čakal som trošku iné hodnotenie možno, ale... To ma zajaža trošku. Ale myslím, že ľudia aj tak, pokiaľ našu reštauráciu majú radi, alebo teda vedia, ako to robíme, tak stále majú ten svoj názor a asi k nám budú chodiť, takže táto som najradšej. Tak možno tam sa vlodila nejaká chybička, ako sa hovorí, a budúci rok sa to opraví, to hodnotenie.
Uvidíme. No a samozrejme všetci očakávame to najdôležitejšie. A tí už pobehujú, som počul. Vy ste ich zachytili? Možno áno, možno nie, neviem, ale bolo by to... No ale že... Dokončíme fľašku teda, čo je pre nás. No ale že či ste si nevšimli nejakého takého, že, lebo však sú také vzorce, že podľa ktorých vieš identifikovať tých ľudí. No ja sa veľmi teším teda, že už chodia. Máte podozrenie, že boli už? Mám podozrenie, že už boli. Hej. Áno? A myslím, že aj viem, kto konkrétny by to mohol byť. Áno? OK. Bol nedávno taký pán u nás teda. Sám? Sám bol. OK. A boli to také tie triky, že hodil lyžičku na zem? Boli to také triky, presne. Fakt? No popíš to prosím ťa, to ma zaujíma. A presne, tam som si to všimol, som hovoril ešte aj kolegyni, že tento si nás určite skúša. A bol taký akože, že strašne veľká voda, vieš, sa rozprával, strašne akože milý, taký fajn, akože sympatiak. Dal si teda predjedlo, polievku, hlavný chod a dezert si už neprosil. Ja som mu spravil teda, na začiatok si dal, nemal rád bublinky, takže som mu dal pohárik Sauvignon, ako sa v Taliansku robieva, ako aperitív. A následne som mu spravil teda vinný pairing. A bol taký, že dojedol a raz položil teda na pravú stranu si tanier, potom si položil na druhú stranu, že či mu náhodou nebudeme zavázať s tým debarasom, vieš. A aj keď som sa s ním bavil, tak akože veľa rozprával o dvojmyšovinkách, trojmyšovinkách, čo pochodil a takto. A videl som, že sa tváril, že je taký že obyčajný... Že je proste človek, čo nemá nič spoločné s gastronómiou, ale proste má rád jedlo. Vieš, takže si užíva. Ale máš také podozrenie, že to bolo... A jaká to bola národnosť, jak to odhaduje? Nemec z Mníchova bol. No, tak to je jasné. Ale... To bude určite. Uvidíme. Ale myslím, že tak my dávame každému človeku rovnaký servis, myslím, že ja viem, že ste super v tomto, ale tak hovoria ľudia, že dá sa to identifikovať, títo. Na Ekuževej boli opakovane, no tak uvidíme. No, okay, ale ja keby som to hodnotil, ja vám určite dám tú hviezdu, určite. Vy si ju zaslúžite 100%. Snažíme sa. To sme rádi, ja budem tak snáď to vyjde. Sa to niekedy podarí. Kedy sa to bude zverejňovať? Budúci rok, tuším. Budúci rok, myslím, no. Budúci rok v lete. Budú tie myšelinky. Takže uvidíme, že či sa podarí. Ja myslím, že spravíme preto všetko. U nás teda my sme tak nastavení, že aj keby, že možno tú hviezdu nedostaneme, myslím, že stále si budeme robiť tú kvalitu rovnako. To je jasné, no ale tak potešil by, že? Určite áno. No. Je to krásny milník. Ty to ako vnímaš, lebo teraz je nejaký nový trend, aspoň čo som zachytil, tak sa hovorí, že mladí ľudia prestávajú piť víno. Alebo možno prestávajú piť všeobecne. Veľa ľudí chodí aj do reštejky, čo sú nealko každý druhý stôl skoro, no, že buď ako jeden je vodič, alebo že obaja nepijú. Takisto však robia sa aj dealkoholizované džiny, whisky, spirity, vína. Dávate to? Je to bežné, že sa to objednávajú ľudia, tieto džiny? Akože áno, my máme v koktejlovom lístku, ktorý máme teda teraz nový 4 nealko koktejly a myslím, že ide ich dosť. No. Ja som to ochutnal, bolo je to pravda. Čisté, keď to ochutnáš, tak je to také divné, hej, ale chápem, že keď sa to dá do koktejlu, tak to pripomína ten gin tonic. Tam ti to dá tú polievkovú chuť trošku, je to fajn, aj tie vína, akože... Ale ja som možno už trošku starý na to, tieto dealko veci, že ja už mám ten niečo za sebou, že ja už asi na to nikdy neprejdem. Ale chápem, že niektorí ľudia na to prechádzajú, tak no dobre, ale čo si myslíš, že aké sú dôvody, že... Lebo ja, a nielen ja, ale ja som, že celá moja generácia, prvé na čo som čakal, keď som mal 18, je vyskúšať nejaký poriadny alkohol. Áno, určite. Prečo to teraz tak není? Prečo dobrovoľne tí mladí ľudia nepijú? Je to tým covidom, že sa nechcú zabávať? Ja myslím, Pomohol aj ten covid tomu? Asi aj ten covid možno trošku, ale ja si myslím, že to je životný štýl, skoro ich chcú žiť zdravo, možno viacej športovať a zdravo sa stravovať, čo je skvelá vec, ja myslím, že to je úplne... Je to skvelé, ale... Zdravie je najdôležitejšia vec, proste priorita pre každého človeka, ale ja neviem, ja si myslím, že proste keď už ideš, máš nejakú oslavu, alebo nejaký, ja neviem, výročie, alebo tá socializácia, tak si chceš vychutnať niečo dobré, nie? Tak už prídeš taxíkom, alebo dojdeš pešo do tej reštaurácie, už vieš si to naplno, si myslím. No, tak to si povieme my, no ale... A pre mňa vždycky k sociálnym nejakým udalostiam patril pohár vína. Hej, že tak sa to má robiť a ťažko sa mi to akože vstrebáva, že niekto povie, že nie, ja som autom, ja idem zajtra ráno o 7 do posilky, OK, však choď. Ale vieš, že to je...
pre mňa je to súčasť ako keby toho rituálu, že žiješ v nejakej spoločnosti a stretávaš sa s ľuďmi, máš nejaké tie sociálne udalosti, k tomu patrí proste pohár vína, vždycky bude. Ja si to neviem predstaviť inak. S pohárom vína je to vždycky krajšie, myslím, ľudia sa o tom vedia pokecať a je lepšia nálada. Neviem ti úprimne povedať, že prečo tí ľudia idú týmto smerom, alebo prečo to... Alebo možno ešte nepili dobré víno. Alebo možno ešte nemali takéto dobré víno. Ja si myslím, že je to určite aj o tej edukácii. Tým ľuďom možno odozdať nejaké, že a naučiť ich naozaj, že to víno má milión rôznych štýlov, ktoré... Ja si myslím, že ľudia, čo nemajú radi víno, som presvedčený o tom, že každému človeku nájdeš víno, čo im bude chutiť. To je 100%. A myslím, že stačí to iba tým ľuďom ukázať a oni si to potom obľúdia. A potom z nejakého sladkého, možno mozovského Rieslingu sa dostanú na niečo suchšie. Možno pôjdu do niečoho krémového, nejakého chardonnay, pekného Chablis, sviežeho, čo im bude chutiť, alebo niečo. Nejaké vermentíno, niečo kvetnaté a potom postupne sa dostanú aj, vieš, že je to proste o tom to spoznávať asi. Tak nikto neskočí rovno na staré šampanské ako my. Jasné. Ale sú takí ľudia, čo si to vedia, že hneď vychutnať, myslím, že proste wow, že to je krásne. Ale myslím si, že väčšina tých ľudí začne nejakým prosečkom. Ja som napríklad začínal prosečkom, ja sa priznám, hej. Ja som bol akože úplne, teraz sa tomu smejeme, hej, ja teraz keď niekto povie prosecco, tak... Svieže, leto. No, tak si tak povie, že vieš čo, vyskúšaj radšej kávu, alebo daj si nejaký Riesling šumivý, aj také sú alternatívy vynikajúce. Určite. Alebo Alto Adige, tie šumivé vína. Hej. Za mňa všetko lepšie ako prosecco. Asi áno. A na opačnej strane zase to primitivo je dneska také, že to keď niekto povie, že má rád primitivo, tak viem, že je na začiatku svojej vínej cesty. Áno, tak. Proste juicy, dosladká trošku. No, dobre, koľko piješ víno? Tak je to ľúbivé, vieš, ľudia to majú rádi. Polovka, rok, väčšinou je to tak. No. A však tie alternatívy sú neskutočné. Ten svet vín je tak komplexný. Je. Už len v tej Európe je toľko producentov. Preto ja som aj začal robiť tie grand tastingy. To bol jeden z hlavných dôvodov, pretože som to videl, že ja som taký, vieš, ja som taký internetový, angličtinu mám bez problémov zvládnutú. Ja si veľa informácií zháňam proste cez počítač, americké YouTube, proste zo zahraničia. A vidím, ako keby vidím cez ten internet, vidím ten svet, vieš. A teraz odrazu dojdeš do tej slovenskej reality a zistíš, že sakáš, my sme tu pozadu. No. A som si tak povedal, vieš, že vidíš, začal som piť víno a bol som na jednej ochutnávke, na druhej, na tretej a hovorím, sakáš, toto čo je, však. A teraz dáš si to do toho, najprv sme používali víno, teraz už wine searcher, hej. Dám si to do toho wine searcher a pozerám katastrofálne hodnotenie, že to na čo som bol na tejto ochutnávke, na čo nám to nalievajú, vieš? Na čo som zistil, že tí distribútori vlastne oni potrebujú iba predať nejaké to čo donesú, to svoje tretotredné víno, ktoré za lacno kúpia a predávajú Slovákom, Slováci to pijú, hej? V zahraničí by im to neprešlo, hej? A hovorím do keľu, tak poďme trošku akože ukázať ľuďom, že existujú aj naozaj výnimočné vína, ktoré proste chutia úplne inak, super. Na ktoré proste spomínaš, že vyslovene si spomenieš, že minulý mesiac na tom evente to bolo víno, vieš, toto keď mi niekto povie, toto chcem docieliť, chápeš? Tak som začal hovoriť, dobre chlapci, bude to trošku drahšie, ale ideme dovážať naozaj vína. A začal som skupinou 10 ľudí. Mne sa to veľmi páči, že to robíš. A 15, 20 a nakoniec ten prvý oficiálny mal 64 hostí. To je pekné. A odtedy sme... Ten bol v hoteli Carlton? Áno, v Carltone. A odtedy sme stále na 60, vieš. Krásne. A aktuálne sme vlastne najväčšie verejné vínne podujatie na Slovensku. Super, gratulujem. Ak ne, ja tam také tie festivaly, že ženy víno, fang, okej. To je ale viac koncert ako víno. Hej, to je viac hudobný festival, ale ak sa bavíme o akciách, ktoré sú primárne zamerané na víno, tak ako to robím ja, že ja sa zameriavam primárne na víno a k tomu párujeme jedlo, nie opačne. Vieš, že ja vyberiem nejaké tie vínka a k tomu šéf-kuchár vymyslí jedlo. No, takže a takto sa snažím vlastne edukovať ako keby tú slovenskú verejnosť, ukázať im, že existujú aj vína, ktoré stoja za to si trošku priplatiť a nemusíš si kúpiť kartón lacného Chablis v Lidli, ale kúpiš si jednu krásnu fľašu,
z ktorej proste odpadneš a budeš o nej hovoriť kamošom a odporúčiš ju svojim známym ďalej. Proste treba trošku tú svetovú úroveň ako keby doniesť na to Slovensko, no a to sa snažíme robiť. Tú svetovú kultúru, skvelé. Ja myslím si, že aj ty ideš tým smerom, že proste vy tam fakt máte tie top vína, že nájdeme tam tie najlepšie vína na svete u vás a snažíš sa vysvetľovať ako keby ľuďom, že pozrite sa, toto Grand Cru z toho Burgundska, stojí to za to proste, budete o tom ešte mesiac rozprávať medzi ľuďmi, to vám zaručujem, nie? To určite. No. Tak áno, ja v prvom rade teda s tebou úplne súhlasím v tomto. A som strašne rád, že robíš tieto eventy pre ľudí, lebo o tom to je presne, keď ten človek má tú... Sú vína, ktoré proste sa do toho žiješ, do tej hĺbky a do tých krásnych aromatík a si to zamemoruješ a proste ti spravia taký zážitok, že ten moment si budeš pamätať. A do toho momentu sa budeš chcieť vrácať po tom spomienkach, že proste ti dá nejakú emóciu. A o tom to je... Takže som strašne rád, že robíš tieto eventy a gratulujem teda, že je to najväčšia udalosť v podstate vína roka. No verejná určite. Sú ľudia, ktorí si robia svoje privátne akcie na ešte vyššej úrovni, ale keď sa bavíme o verejných eventoch, na ktorých si môže kúpiť listok každý, tak my sme najväčší určite. Pecka. A ja dúfam, ja teda dúfam, že inšpirujem ďalších a ďalších. Kľudne, choďte robiť ten môj koncept, rozšírte to medzi ľudí. Ja chcem, aby som niekam niekedy raz došiel a aby mi naliali Grand Cru Chablis Valmour a aby povedali, že toto poznám z toho eventu a preto som ho kúpil a preto proste ho dneska pijeme k tomuto krásnemu nedeľnému obedu. Tak ako je to bežné v strednej vrstve, v zahraničí, na západe proste je to normálna vec, že si v nedeľu otvoríš 200 € fľašu. Hej? Pre tú rodinu, no dáš si jeden pohár, OK, ale proste... To je to udalosť, rodina sa stretá, presne. Si to užiť s tými ľuďmi. My musíme trošku, my samozrejme bojujeme aj s tým, čo sme tu mali predtým, že ten komunizmus tak tých ľudí trošku zatlačil dole a dneska je akože pri slávnostnej udalosti bežne, že sa otvára ten Hubertík, hej, tak, ale toto má to svoj priestor a bude sa to predávať aj naďalej, ale OK, poďme trošku ďalej, posuňme sa, už predsa už ubehlo pár rokov od toho komunizmu a poďme ďalej, poďme sa pozrieť, jak to robia v zahraničí. Presne tak. No. Ja áno, myslím, že tú zahraničnú kultúru pitia treba doniesť tu na Slovensko a slovenskí vinári teraz, myslím, že sa to tak rozrastá, že oni už sa naučili robiť to víno a že o čom je to. A teraz už začínajú sa s tým naozaj hrať, dávať tam ten svoj signature a za to som strašne rád. A treba povedať, že je to krásne vychutnať si nejakú 200 € fľašu, je to určite úžasné víno, ktoré má naozaj históriu a všetko, ale treba povedať, že myslím si, že aj cenovo dostupné vína, aj 20 € alebo menej víno môže byť naozaj krásne a dobre spracované, ako napríklad naši vinári, ako Bob Frigyes napríklad, inšpirovaný tiež Burgundskom, ktorý má vulkanickú pôdu a vína dozrievajú veľmi pekným procesom na kaloch, v dubových súdoch a sú to úžasné vína, čo majú charakter a myslím, že dajú sa vychutnať určite aj vlastnejšie vína za ľuďom, čo si to možno nemôžu až tak často dovoliť za naozaj dobré peniaze, takže myslím, že každý si vie nájsť to svoje určite. To je predsa tá ultimátna výzva na somelierov, nájsť fľašu, ktorá je výnimočná a není moc drahá. Lebo není problém nájsť 500 € dobrú fľašu. Tak určite. Ale to je tá výzva. Nájsť 20-30 € fakt kvalitnú, dobrú fľašu, ktorú ohúriš tým toho milovníka vína, tak to je vlastne tá naša výzva celoživotná. Preto chodíme do toho zahraničia, preto som bol v Burgundsku, vyskúšal som 1000 vín, chutilo mi 100 a zapísal som si 20 z nich, vieš. No a to nenahradíš nejako. Ale áno, aj tí slovenskí vinári už teraz začínajú chápať, že sú tu nejakí konzumenti, ktorí sú ochotní zaplatiť 20 €, možno aj 25 za tú fľašu, retail. A už nie celú produkciu, ale povedzme, že časť produkcie už venujú tomu prémiovému segmentu. A to je super. No, stále bojujú s tým, že
slovenská fľaša 20, 25, 30, čo si sa zbláznil. Je ten stereotyp stále, že to už mám šabli v Lidli, hej, za toľko. No, je to tak, s tým stále bojujeme, ale postupne sa to posúva, postupne sa to mení a už naozaj na Slovensku vyskakujú vinári, ktorí robia tie prémiové veci. Za mňa Dubovský Grančič, Svätý Jur, tá ich prémiová rada, top. Krásne vína. Zlatý roh, Filip Nať, top veci, top naturálne vínka, každý si tam nájde svoje. Hej. Pivnica Čajkov robí pekné naturálne. Čajkov, super, jasne. Strekov, ten 1075, žltý, super, úplne. Ja sa veľmi ľúbi aj Papillon, víno francúza, veľký krtič. Papillon, super, to konkrétne ale tá jedna fľaša. Áno, konkrétne ten Riesling. Konkrétne tá 2019 Riesling. Ja som mu to hovoril, u ňa to bol akože taký experiment, že skúsme niečo iné a nejakú veľmi malú časť produkcie vyhradil, že dal do burgundských sudov. Burgundských tým myslím, že ich kúpil vo Francúzsku, sú z francúzskeho dubu, sú to tie, čo používajú Burgundiania. Hej. A ja by som neveril, aký rozdiel v tom môže byť, že vieš, že iba v ten sud vlastne zmenil. Je tak obrovský rozdiel v tom, že iba 3 roky, ale na biele víno je dosť 3 roky. Určite točí a zapísalo sa to tam a zapísalo sa to nádherne. Je to milujem to víno, je to perfektné. Podobne, tiež ho milujem. Na biele víno je to dosť 3 roky, ale to víno je tak pekné, ovocné, aromatické a minerálne, že ti aj tie 3 roky neprikryjú ti tú aromatiku, že je to pekne zabalancované. Je to teda a vieš, ja to každému vinárovi sa tam veľmi pekne zapracovalo. Tá investícia, OK, ten súd normálne stojí 500 €, tento stojí 900. Ale koľko je tam fľaš vína? 300. 300 fľaš vína máš v jednom súde, hej? Tak keď si to rozhodneš na náklady, aký je tam ten rozdiel v cene? Smiešný. Hej? A stojí to za to naozaj, kupujte tie kvalitné veci, je tu na to trh. Sú ľudia, ktorí chcú dobré víno. Snažte sa prosím ho vyrábať a my ho budeme veľmi radi kupovať. Že? Presne tak. No. Peťo, akú najdrahšiu fľašu si kedy predal? Najdrahšia fľaša, čo som predal, bol asi Chateau Mouton Orchild 2009 ročník. Ďakujem pekne. Bola to oslavička, 8 ľudí, niektorí pili z nich Mizubari, čiže whisky soda, teda japonský klasický koktejl a teda pán, čo oslavoval, si objednal teda prosil si nejaké Bordeaux, tak som ukázal teda, čo máme a som mu odporúčil, že naozaj výnimočný ročník 2009 takisto. 9 aj 10, nie? Aj 10, presne, v Bordeaux. Bolo to úžasné, naozaj krásna komplexita. Fakt, že super víno. Potom si objednali ešte jednu fľašku. Teraz je aktuálne... Takže som vedal teda tomu jednému slovenku. Gratulujem. Ďakujem. Teraz je aktuálne doba na 2009-2010 Bordeaux, že? Ja myslím, že teraz sú ready to drink, konečne došli do toho fakt, že Bordeaux, 10-15 rokov mladé víno. Bordeaux má také opozdenie, že tam musíš minimálne 10 rokov skladovať. Takisto ako Barolo alebo niektoré iné. Barolo možno aj viac, kľudne, že bez problémov. No. Ale myslím si, že ja som teraz mal tú česť, niekoľko Bordeaux som chutnal, 9-10 a akurát dochádzajú do obdobia, kedy sú vo vrchole svojom. Áno. Samozrejme to bude trvať ktorý bude ešte pokračovať určite. 5-10 rokov typujem, že to bude trvať, takže 2009-2010 Bordeaux a Champagne, keď si budete na budúce objednávať, tak 2008, určite 2008. Jednoznačne. V každej oblasti je to inak. Aj 13, ale bude dobrá. Treba si na ňu ešte chvíľku počkať, ale bude fantastická. No, a máš rád aj Burgundsko? Ja milujem Burgundsko, to je taká moja najväčšia vášeň, teda práve šampaň, Pinot Noir, Chardonnay, to sú také naozaj krásne vína. Práve aj v tom Pinote vieš nájsť úplne tým, že je to hrozno, čo má tenkú šupku. Dá tomu, nemá silné taniny a má naozaj tú eleganciu a tam krásne ti vynikne tá expresia toho teroáru, tá pôda. A o tom je to pekné, že teda v Burgundsku, kde sa nachádzame teda vo Francúzsku, tak vínohrady, ktoré sú pár metrov od seba,
Majú každý svoj jedinečný štýl a naozaj aj ten vínár tam vie dať svoj signature a krásne to v tom všetko vynikne tým, že je to taká čistá expresia toho hrozna. Áno. Veľa ľudí, keď povie, že ja by som si dal Chardonnay, tak snažím sa to korigovať spôsobom, že OK, ale treba si uvedomiť, že Chardonnay za mňa aj Pinot sú odrody, ktoré najviac dokážu násať lokálny terroir, to znamená pôdu, podnebie a celkovo tie podmienky, ktoré v tom viniči sú. A Chardonnay existuje naozaj od A po Z, že tisícky štýlov Chardonnay. Keď mi niekto povie, že on má Chardonnay, tak mi je jasné, že len niekde na začiatku. Slovenské Chardonnay, americké Chardonnay. A preto mám vždy ďalšie otázky, že čo zhruba už pil a čo má rád, nech povie niečo konkrétne a radšej podľa toho sa orientujem ako podľa odrody vína, lebo naozaj podľa toho sa orientovať nedá. Aj tí Burgundania, oni nikdy nehovoria o Chardonnay. Oni vždycky hovoria o Merceau, o Pouligny Montrachet. Neprichytíš Francúza, aby ti hovoril, že toto Chardonnay má rád. On to takto nepovie nikdy. Presne tak. To veľa ľudí ani nevie, keď si pozrieš burgundskú fľašu, tak vidíš na etikete buď Burgund alebo Pomart. No, dedinu. Presne, vidíš tam dedinu. Nikdy tam není Chardonnay napísané. Ty vieš, že je to Chardonnay. Automaticky. No, keď piješ burgundské víno, mal by si už byť na tej úrovni, že vieš, že je to Chardonnay, alebo že je to Pinot. Aligoté je veľmi netradičné, u nich to je to 5% produkcie. Áno. Ja sa to snažím skipovať vždy, keď som v Burgundsku. Ja som teda mal to šťastie, že som už niekoľkokrát zavítal do Burgundska. Bol som aj jeden z 3 Slovakov na tom Grand Jury de Bourgogne, kde sme ochutnali viac ako 1000 vín za 5 dní. A pre mňa, ja som na tom podobne ako ty, že pre mňa to Burgundsko je naozaj že taká citová záležitosť. Za mňa Champagne a Burgundsko je to najlepšie, čo svet vína dokáže produkovať. Najlepšie. Súhlasím. A ja sa zámerne vyhýbam napríklad novému svetu, pretože si myslím, že v tom starom svete máme čo objavovať do konca života každý. Určite. Každý vinár, každý, kto má rád víno, si nájde to svoje v starom svete. Nemusí si kúpovať víno z Chile, nemusí si kúpovať víno z Nového Zélandu. Naozaj to není nutné. Ja chápem, cenovo je to niekedy rozumné, tie vína sú dostupnejšie. Rozumiem tej logike, kvôli ktorej sa ľudia k tomu dostanú, ale prosím vás, skúste radšej víno z Francúzska. Existujú aj 12-eurové vína z Francúzska. Existujú výnimočné 30-eurové vína z Francúzska. Není treba dovážať víno loďou 6 mesiacov z nejakého Nového Zélandu. Napriek tomu, že niektorí tam majú dobré vína, ale my v Európe, čo tu žijeme, sa tu snažíme byť lokálni, snažíme uhlíkovú stopu mať čo najnižšiu, snažíme sa separovať. Kupujme si európske vína. Nie? Určite. No. Ja myslím, že sa dajú nájsť krásne vína aj v Štajersku, v Rioche, alebo v Rakúsku. A naozaj aj za dobré ceny. A myslím, že stačí iba hľadať, nechať si poradiť možno od niekoho, kto o tom niečo vie. Presne. A buďme lokálni, presne, buďme na to hrdí na to, čo máme v Európe, pretože tu máme krásne vína a fantastické veci, ktoré sú ešte možno neprebádané a veľa ľudí o nich nevie, takže spoznávajme to spolu. Keď si zoberieš koľko červených vín produkuje Taliansko, koľko rôznych druhov, koľko rôznych oblastí. A rôznych štýlov úplne. A rôznych štýlov od úplne jemnulinkých cez veľmi piteľné stredné až po super ťažké červené 14-15%, 16,5 Valpolicella. Áno, tam iba Taliansko samo produkuje 100-200 rôznych variant červeného vína a v každom tom variante je ďalších 100 producentov, ktorí to víno produkujú. Čiže naozaj, že nemáš šancu to celé vyskúšať, iba keď sa bavíme o Taliansku. Možno to celý život, to spoznávať, co je na tom krásne. Naozaj nemá zmysel to dovážať z Chile. Hej. To mi príde akože cestné úplne. Ale sú, určite aj tam vinárstva, vinohrady, čo robia pekné vína. Áno, sú, aj v Amerike máme vínohrady ako Tucalon, ktorí majú krásnu hĺbku a je to skvelé. Nech si to pijú v Amerike, kľudne
vôbec to nemusíme dovážať. Ja som za, čo netreba dovážať, nedovážajme. Hej? Tak určite, pokiaľ to máš tu na dlani, No, dá sa presne, povedať, tak presne. je to pekné. Nehovorím, samozrejme, mal som vína z Napa Valley, mal som krásne vína z Chile. Je to pecka. Je to Určite. super. Ale Veľa som čo na to takých povie výsledkov ten chudák vinár z Francúzska, ktorý, teraz sa nebavíme o Bordeaux, o Burgundsku, ale sú tisícky producentov vína vo Francúzsku, ktorí proste svoje vína predávajú po 12, po 15 eur. Áno, je to tak. Je to veľká oblasť, majú vlastné vínohrady. A sú podobne kvalitné ako z Chile a nemusia sa voziť loďou, nemusí sa tam rešiť clo, DPH. Vieš, keď si uvedomíš, že to víno z Chile stojí v bile 12 eur, áno? Koľko z toho sa dostane k tomu vinárovi? Ale ty zase nemôžeš porovnávať víno z Chile alebo francúzske, vieš, lebo to sú dva úplne rozlišné štýly. Dobre, a teraz hovorím už to také, quasi taká etické hľadisko, že ten vinár, či je ocenený za to, že celý život žije tým, že produkuje pre teba to víno. Vieš? A teraz si zober, že z tých 12 eur je 23% DPH. Hej? 20% tuším je dovozné clo. Plus to musí niekto doviesť tou loďou. Najprv to musí s kamionom samozrejme, potom loďou, potom zase kamionom. Potom to distribuuje nejaký lokálny distribútor, ktorý z toho má nejaký zisk. Hej? A nedaj Bože, to ešte aj skupuje niekto v tom Chile, nejaký distribútor, ktorý má ďalší zisk. Z tých 12 eur tomu vinárovi ide euro 50. Max euro 50, neverím, že viacej. Je to možné, no asi ako to majú nastavené, ale tie zisky sú minimálne, no. A on sa tam trápi celý život a tí ľudia tam robia po 200 eur mesačne, vieš. Teraz v spoločnosti je taká debata, teraz veľa sa hovorí o tom, že fast fashion, nie? Sa tomu hovorí, že rýchla móda. Neviem, nepočul som ešte. No také tie značky, nebudem menovať, ale také tie značky, čo veci stoja pod 20 eur, hej? Áno. Tak sa to aj vyrába. To vyrábajú deti v Bangladeži, v Číne a tak ďalej, hej? Je tak, no. Vieš, že teraz je veľká debata, že či je to etické, že my ako bohatí Európania, že prečo podporujeme firmy, ktoré podporujú takúto ekonomiku šedú, že tie deti tam spia na zemi, na madracoch, 4 hodiny denne a potom 16 hodín denne šijú nejaké naše trička, ktoré ty si kúpiš za 6,50 v Zare, vieš, napríklad. No a táto debata napríklad vôbec vo víne nie je. Prečo? Ja si myslím, že by to malo byť aj vo víne, že aj tam by mal byť zohľadnený ten etický aspekt toho, že či ten vinár bude ocenený a nakoľko. Tak určite, mohlo by to byť aj vo víne. A tým, že my to kupujeme tu za tých 12 eur v tej bíle, tak my vlastne podporujeme celý ten reťazec. Keď to nebudeš podporovať, tak to nepôjde. Bude sa to musieť nejako inak predávať, možno aj za drahšie, vieš, a možno lokálnejšie hlavne. Určite. No. A možno ani nie za drahšie, lebo ľudia, ceny sú vysoké a ľudia nie sú častokrát ochotní platiť až tak vysoké marže za tie vína, tak možno bude fungovať zase downselling. Keď vína pôjdu nižšie, tak ľudia to budú nakupovať a možno tým podporíme práve aj tú kultúru. Áno, možno aj tak. Uvidíme. V každom prípade ti ešte raz ďakujem, že si toto pre nás pripravil. Tento Bollinger 2008 bol naozaj výnimočná fľaša. Určite. Za mňa najlepšie, čo sme tu v tomto štúdiu kedy pili. Ale ďakujem za pozvanie. Ja som si dovolil tiež pripraviť niečo výnimočné. A tiež budeme v roku 2008. Tak ak dovolíš, idem to otvoriť. Určite áno. Páči sa mi, ako sa to oteplelo, ako sa otvorilo krásne. Jak je tam cítiť tú orieškovosť a tú maslovú aromatiku. Inak... A ja som si teda dovolil Dom Perignon 2008. Rosé, áno. Ktoré bolo takisto. Myslím, že zhruba tak dlho na kvasinkách, ako toto je. Teším sa. Wow, krásne. A naozaj som sa šetril na špeciálnu príležitosť a som rád, že sme ju dneska našli. Poďme na to.
hneď vidieť na kameru, čo sme pili. Jasné. No. Vždy riešim, že ako na túto fóliu z Dom Perignonu, lebo je taká jemná, rozpadáva sa, trhá sa to, nevieš to poriadne otrhnúť, tak jak na iných fľašiach. Ale potom jeden Francúz mi povedal, čo robí v gastronomii 40 rokov, že just ignore it. Okay. Proste ju iba ignoruj. Že proste iba ignoruj a naozaj to tak funguje. Začneš to točiť cez to, ono sa to samo uvoľní, áno. A je to dole, hotovo, celý problém. No. Môže byť? Je to tradícia, oni to tak majú dlhé roky. Mne sa to páči veľmi, že je to také... A nemienia to meniť kvôli nám. Takže tak to ešte bude aj ďalej. Mne sa aj ľúbi, keď to odrežeš normálne someliérským nožom ako otvárkom. Vieš, že si to orežeš pekne a dáš dole. No. Takže takto má vyzerať krv, keď sa otvára šampanské. Tenučky. Po tých rokoch. Veľmi pekné. Neviem sa dočkať, teším sa naozaj. Korok je v veľmi peknom stave. Nech sa páči. Ďakujem krásne. Pekná farba, až do oranžová skoro. Kajantárová, wow. No. Krása. Aké výrazné perlenie. Tie bublinky sú veľké. Áno, to je veľmi výrazné. To je to, čo všetci hovoria o tej 2008, že ona je ešte v zásade mladá, ako keby, hej. Je. No. Tým, že boli tie horúce dni a chladné noci, tak má vysokú aciditu, ktorá teda, keď víno dozrieva časom, tak padá stále, takže má krásny potenciál a to hrozno bolo pekné, veľké bobule, pekne vyzreté, to víno je krásne aromatické. Ja vždycky robím to, minimálne pri champagne, že ja počkám, kým to vybuble, kým mi zmizne tá biela pena, lebo mám pocit, že niekedy je to až ako keby až moc prierazná tá vôňa, niekedy to nechceš, aby bola až tak intenzívna. Okay. Takže vždycky počkám, kým dobublinkuje. A ja potom je to úplný zázrak. Je to krásne. To je nádhera. Ja mám veľmi rád šampaň, keď sa oteplí. Napríklad, keď sa pekne uvoľňujú tie aromatiky a začneš cítiť aj tú orieškovosť a všetky, aj to drevo trošku a tú maslovú. No veď podľa toho spoznáš naozaj dobré víno, že keď je teplé, tak je dobré. Presne tak? To vždycky hovorím. Veľmi pekné. No, myslím si, že ideálny doplnok. Myslím, že krásny pár. Krásny pár a v správnom poradí, že? A v správnom poradí, určite. Možno by som dokonca začal tým rozhečkom, tým, že je také ovocnejšie, svieže. A potom by som išiel do niečoho plnšieho, komplexnejšieho. Takého orieškovejšieho. Ale myslím, že super. Ja napríklad zvyknem na testingoch robiť to, že ja dávam šumivé, biele, červené a potom dám ešte šampén na konci. Hej, super. A zistil som, že to extrémne robí ľuďom dobre, pretože keď vyskúšajú také, ja samozrejme vyberám tie lepšie červené, také tie ťažšie, komplexnejšie. 1, 2, 3 dáš také, dáš si nejaký stejčík, nejaký dezertík, väčšinou nejaká čokoládka, k tomu nejaké ťažšie červené, áno. A máš taký pocit, že je dobrá nálada, išiel by si aj ďalej, ale už nechceš to červené. No a do toho ideálne pasuje krásny šampaň. Vždycky krásny biely šampaň. To určite. To tak ako keby, to ťa normálne ako keby tak reštartuje. Vieš, čomu by som to prirovnal? Ja keď ješ dobre sushi a dáš si k tomu ten zázvor, ako ten pellet cleanser, ten čistič podnebia, hej. Tak, vieš, že sa ešte využíva zázvor v sushi? Povedz.
Na to, aby si dezinfikoval prípadne možno baktérie. Teda tým, že je to surová ryba, nie je nejako teplne spracované, to je to som technicky nevedel. varené mäso, tak aby si teda dezinfikoval tú rybu. A to pomáha, áno, že má to ten účinok. No super. Preto sa zase servíruje spolu. To som nevedel. A čo hovoríš na toto vínočko? Je to krásne, páči sa mi tá farba, je veľmi výrazná. Čo cítiš najviac? Ja také čerstvé jahodky. Úplne, jahody, že? Úplne. Ale úplne, že čerstvú jahodu rozpolenú, kebyže si dáš do úst. Veľmi šťavnaté. Tá acidita, veľmi pekná mineralita. Až taká jemne chladivá v závere, že až jemne také bylinky sušené pripomína, trošku taký jak tymián, možno to sa mi páči veľmi. A lahunke úplne. A cítim v tom mne sa strašne páči tá salinita. Že tam cítiš kameň, takú kamenistosť, tú mineralitu úplne a je jemná slanosť v závere. Že úplne krásne, tá krieda je veľmi čistá a veľmi pekne by sa párovalo k nejakým ústejciam alebo mušľam svätého Jakuba, vieš, takému mekúčkému mäsku. Ani nehovor. Hneď by som išiel do toho. To by mohlo byť krásne. S nejakým dobrým kaviárom. Aké máte skúsenosti s kaviárom? Vy aj servírujete kaviár? Servírujeme kaviár, áno. Aké značky? My značku neudávame u nás. Neudávate? Nie. Okay. Kaviár teda máme servírovaný na viacerých jedlách. Pýtam sa to preto, lebo počas tej mojej praxe gastronomickej som zistil, že je extrémne veľa druhov tých kaviárov a veľa z nich je priemerných. Áno. Ale málo z nich je naozaj že výnimočných, hej? A teraz nehovorím o cene. Cena je všade rovnaká, ale musíš ako keby hľadať trošku, hej? Že čo je naozaj dobré, no. Tak cena už, keďže je to kaviár a keď to máš ze setra alebo naozaj z nejakej dobrej ryby, tak si môžeš dať tú cenu, lebo proste kaviár budú ľudia kupovať. Musí byť iba, za mňa kaviár je iba z jesetra. Všetko ostatné je taký experiment. Pre mňa sú to ikery. To už nie je kaviár, to sú ikery. Ale ten naozaj pravý kaviár treba mať úplne naozaj veľmi dobré podmienky, ako ho pripraviť. A málo kto vie málo kto je producent naozaj dobrého, kvalitného kaviáru. Veľa je o čerstvosti. Určite. Napríklad málo ľudí vie, že kaviár má väčšinou spotrebu mesiac až 2. Hej. A teraz ty si ho dostaneš na narodeniny ako darček, necháš ho v chladničke pol roka, zabudni. Konec. Môžeš to vyhodiť. Hej. Ono už keď sa blíži tá doba spotreby, tak už tá chuť sa zmení a už je taká moc rybacia. Áno. To som mal kaviár, to treba si počítať. A to presne viem a aj to vždycky reklamujem. Hej, hovorím, pozrite si dátum spotreby na tie plechovky, že neberte to nejak zlom, iba to kuknite. Jasné. A z chuti to poznám. To nie je to, že zlé, ale je to také viac rybacie ako slané. Za mňa by to malo byť viac slané ako rybacie, vieš, také, jak dobré ústrice. Áno, hej, že viac je tam tej minerality, salinity, ako tej rybaciny, ako keby, hej. Áno, lebo jakmile sa to preklopí, tak to už nechceš. Už je to také, ja nemám rád napríklad kapra, mne to tie rybacie ryby mne moc nechutia. Akože ja to mám rád zase. Áno? Alebo naše babky zvykli to naložiť do mlieka, vtedy to stráti Tak trošku. potom to vyťahneš, áno, dá sa to aj vyťahnuť, ale hej, ak si môžem vyberať... Nie je to potom také svieže, áno, už to je také uťahnuté. Ak si môžem vyberať, tak ja vždycky preferujem ryby, ktoré nechutia rybacio, hej, že si chápeš, čo chcem povedať. Chápem. No ja mám také tie biele morské ryby, ktoré proste, alebo tuňak, losos. Ako tuňak je tmavá ryba, červená? Úhor. No dobre, ale tuňak absolútne nechutí rybacinou. Tak tuňak má svoju špecifickú chuť a každá časť tuňaka chutí zase úplne inak. To je tiež krásna vec. No, najlepšie sú tie tučné. Otoro, čutoro, to je akami ja mám rád veľmi akami inak čisté, chudé mäsko, naozaj pekne to cítiš, ale také dobré otoro, to je jak wagyu kvalitné, keby si dal. Naozaj ten tuk, jak maslo, normálne úplne jemné na jazyku sa ti toho spúšťa, to je krásne. To vždycky, keď sa podarí, a ono na Slovensku je dosť vzácne, že vôbec ľudia majú tieto fakt kvalitné suroviny. Ale je pár reštaurácií, kde to vedia robiť. Vy ste jedna z nich. A to je normálne udalosť. Ako ja to, keď natrafím na takýto tuňačík,
Hej, najlepšie vo forme sashimi, ja to mám najradšej surové. Podobne. Tak to je pecka. To je vždycky... Máš to čistú espresiu toho mesa. To sa normálne tešíš, že žiješ a máš radosť zo života ako takého. Tomu ver. Je to krásne. No. Vychutná si niečo dobré a s dobrou spoločnosťou ešte. A keď máš ešte niekoho pri sebe, čo si to vie užiť, takisto ako ty, tak je to skvelé. Mne veľmi chutí naše predjedlo, my máme japonské a 5 plus wagyu. Robíme ho ako carpaccio, v podstate takým štýlom, že ho opáliš, v podstate iba jemné plátky. Super. Máme tam 3 druhy hub, máme tam tiež shiitake, teda shimei, na vrchu je topinamburová zmrzlina, kaviár. Dozdobené je to ešte lokálnymi bylinkami a to je úžasné jedlo. A k tomu je strašne pekné, že tým, že je to studené predjedlo, je to carpaccio, ty k tomu môžeš naparovať aj pekné minerálne biele víno, ale aj červené víno, vieš, že dá sa s tým pekne vyhrať. Kľudne aj bubliny a wagyu, nejaký šampáň pekné, akože zaujímavé, naozaj Scott de Bar môže byť tiež veľmi dobré, myslím. Vidíš, kontroverzná téma si načal, wine pairing k sushi kuchyni, k japonskej kuchyni. Napríklad veľa ľudí teraz preferuje k tuniaku červené víno. Pinot Noir napríklad. Prečo ne? Áno? Si za? Ja som za, určite. Ja myslím, že wine pairing je strašne komplexná vec a strašne veľa možností a štýlov máš, akým naparovať víno. A môžeš buď jednak kopírovať nejakú chuť, nejakú krémovú alebo maslovú arómu alebo nejakú kvetnatosť vínom, alebo môžeš spraviť nejaký kontrastný pairing, čo sa budú navzájom, že zvolíš úplne iné víno, ako je nejaké jedlo, ale kontrastne sa budú podporovať a dáš tomu zase nejaký ďalší rozmer v tom pairingu. Že to je vlastne úplný opak, ako keby, hej? Presne. A to, ten wine pairing, čo máte k tomu degustačnému, si pripravoval ty? Ja som pripravoval, áno. Jak na to ideš? Akože popíš mi to, že OK, začnem, sadnem si a čo ďalej? Ochutnám jedlo, vždycky ochutnávaš, nie? Áno, vždycky ochutnám jedlo a hneď v tom momente mi proste dojde nejakých pár vín, čo by sa k tomu mohlo hodiť, tak si nálejem napríklad 2 alebo 3 vína. A skúšaš. A skúšam, hej, že čo by Samozrejme mohlo... vyplúvaš. Samozrejme vyplúvam, lebo by som bol jak Rin Tin Tin, keby všetko pijem. A aby som sa tomu vedel naplno sústrediť sa. Takže aby sme si to tak nejak predstavili, že ty na 8 ideš do roboty, áno. Naleješ si 6 fliaž vína. Áno. Dáš si k tomu fine diningovú kuchyňu. No si raňajky, nejakú omeletu, vajíčka. Do 10. vybereš jedno a potom fire on day. Hej, presne. Krásny život. Máš to ťažké. Nuž, udel someniera. Áno. No. Ale v tom wine pairingu teda máš vínko, nalejem si nejaké 3 a proste cítim, že a idem väčšinou potom berem teda vždycky nejaké 3 aspekty, alebo jednak akože moju, že aby to bolo zaujímavé pre tých ľudí, aby to nebolo konvenčné, aby to bolo proste niečo špeciálne pre tých niečo ľudí. Nové, niečo aby zažili. Presne, áno, aby to, čo není, niekde ide. To. Idem podľa svojho feelingu, určite pocit, proste akú emóciu má to jedlo pre mňa a to víno, aby to spolu bolo, aby to bolo prirodzené podľa mňa to wine pairing, lebo to je najdôležitejšie pre ľudí. A takisto berem aj objektívny pohľad hostia, konzumenta, že čo proste tí ľudia vyhľadávajú, aby tí ľudia zase nebolo to niečo úplne, že proste, že toto bude chutiť 2% ľuďom, vieš. Takže musíš podľa mňa tieto 3 aspekty dať do jedného a tým spravím asi pairing, ktorý sa veľmi teším, že naozaj chutí väčšine ľudí a teda ohodnotili mi to aj ľudia, ktorí sa rozumejú do gastra, či už nejakí šéf kuchári alebo somelieri, čo u nás boli. A veľmi sa z toho teším naozaj. Super. Ja som teraz robil 2 pairingy. Ja som robil slovenský, kde máme viacero teda vinárskych regiónov zo Slovenska. Sú to teda všetkých 6. Máme tam teda viacero vinárskych štýlov. Takže každé víno je úplne štilisticky odlišné. A potom tam máme teda zahraničný pairing, ktorý sú známe apelácie teda z celého sveta. A dal si tam aj Tokaj? Dal som tam aj Tokaj, určite. Čo hovoríš o Tokaji? Je to naozaj tá svetová oblasť, ako sa hovorí? Jednoznačne. Je to najmenšia oblasť na výrobu vína na celom svete. A není to tak, že z Maďarska sú lepšie tie Tokaje? Z Maďarska sú fantastické Tokaje. Ja určite, ja milujem Maďarské. Lepšie alebo horšie? Nechceš ísť do tejto kontroverzie? Neviem, ja si myslím, že aj slovenské sú fantastické a myslím, že je to vyrovnané. Tým, že Maďarsko je väčšia časť Tokaja, väčšia produkcia, majú tam viacero tých štýlov, viacero vinárov, takže asi sa nedá povedať, že či je lepšie alebo horšie.
Ale ja som veľmi hrdý, že máme náš Tokaj na Slovensku. A ľudia to nepoznajú, vieš? Lebo to nebolo, kedysi to nebolo uzakonené a nebolo to teda legálne, akože dovážať Tokaj do zahraničia. A teraz konečne teda je to možné. Takže ja som na to veľmi hrdý a som strašne rád, že sa to niekam posunulo. Dobre, a keď to porovnáš s tými svetovými sladkými vínami, napríklad ten Sauternes z Bordeaux alebo Mosel, lebo za mňa je Mosel top oblasť na sladké vína. Beerenauslese alebo Trockenbeerenauslese, Rieslingy sú pretože mne v tých sladkých, a to hovorím aj o Sauternes, a to sme mali aj IKEM, na evente som mal aj IKEM. Aký ročník si mal? 96. Okay. Imperial, 6 literový som zohnal. Áno, to si pamätám. To si mal na tom... To bolo na prvom evente. Na prvom evente to bolo. Pekné. Fľaša stála 3000 €. Slušné. 3000 €. Objednával som to normálne kuriérom z Francúzska, z nejakého wine shopu. Dobre, wow. Hej. A to normálne, že všetci, to musel byť zážitok. Čo tu 20 rokov robia vo wine industrii na Slovensku, tak všetci, že čo? Že to kto je tento chlapec, prosím ťa? Verím. To bol prvý event. Musel byť krásne. To je prvý event, no. Však videl som aj videá, však ty máš aj na svojom Instagrame, aj televízia to točila vtedy, takže pozeral som. Ale chcel som povedať to, že pre mňa, keď porovnávam Sauternes, Tokaj a Mosel sladký, tak vyhráva vždycky Mosel, pretože, ale to je možno moja osobná preferencia, pretože ja tam potrebujem aj tie kyselinky, aby to bolo balancované, vieš. A Moseláci to vedia robiť. Oni, keď si dáš taký Marcus Molitor, už keď si dáš obyčajnú fľašu, už keď si dáš špetleze, 10-15 ročné špetleze od Molitora, tak to je ako úplná topka. To je, a ten balans hlavne, vieš, jasne je to sladké hovado, ale je tam taká acidita. A acidita ti to krásne vyváži. Že ani nemáš pocit, že to je sladké. Že mňam a čak to nie je sladké. A nezalepí ťa z toho. No, máš aj tú aciditu a zároveň je to aj... Vieš, že nie je to, keby si med jedol. Hej, vieš, čo myslím. Je to viskozné, určite husté a celkovo tá turikeľovú štruktúru to stále má. To akože ako keby prerazí, vieš, a mne to strašne chutí, ja milujem ten Mosel. Tá bridlica ti dá krásnu mineralitu do toho. Ťažko sa to zháňa, lebo tie staršie ročníky sú veľmi drahé. Áno, málo kto to aj predáva. Ale málo ľudí vie, že už 10-15 ročný, keď máš lepšieho producenta, tak sú už topky. A nemusíš ísť na Trockenbeeren. Úplne stačí špetleze. Úplne stačí špetleze od lepšieho Moseláka. Pokiaľ máš dobré hotovo, spracované víno, dobrého vinára. Ja to každému nalievam, že keď má niekto rád sladké, tak ja vždycky mu poviem, že Mosel určite. Áno, aj Sauternes zoženieš za pomerne normálnu cenu, vieš, no IKEM je brand, hej, IKEM je Rolls-Royce, OK. Ale treba povedať, že IKEM je jediné vinárstvo, ktoré má označenie Premier Cru Superiore, čo je... Áno, však OK. Tá najväčšia... Jasne, je najlepší, ale povedzme, že 60% výkonu IKEM zoženieš za oveľa nižšiu cenu, hej. Dá sa určite. Takže ten Sauternes je tiež dosť veľká oblasť, sú tam všelijakí neznámi tí producenti a zoženieš veľmi pekné vína za 20-30 €. Hej, takže to odporúčam. Takisto Tokaj, jasne, to je taká nacionálna vec, že jasne, my tu máme vynikajúce tie vína. Aj keď skoro nikto to nepozná, sú vína, ktoré sú ultra výnimočné z Tokaju. Určite. Ale to je pár fliaš na svete. 6-stupňové Tokaje naozaj, alebo nejaké... Keď musíš poznať toho vinára a musíš mu povedať, že chceš proste staršiu vec a on ti donesie, že 75 ročník. Hej. A to je čierne to víno. To ani nie je, že hnedé, to je čierne. Je to tmavé. Je to jak sirup. Vieš? Tým, že to bolo za pár rokov v súde. A to je taký koncentrát, že to... Bežne robia to, v Michelinkách po svete máš bežne, že na lyžičke sa predáva ten Tokaj. To si videl? To som nevidel ešte, ne? No, tak to sa bežne robí. Ale nie je to esencia? Tá esencia sa bežne predáva po lyžičkách v Michelinkách. Že máš wine pairing, na konci máš nie pohár, máš lyžičku
čajovú alebo polievkovú lyžičku tej esencie, lebo naozaj je to... To máš čistý extrakt v podstate z tých cípek. To je úplný extrakt. No dobre, ale taký zoženieš aj slovenský tokaj. To sa dá zohnať. Slováci robia tiež esenciu, áno. No, a máš tam úplne krásne... Ako to je pár fľaší tej pivnici. Hej, že to... Aj si za to zaplatíš. Aj si za to zaplatíš. Ale za mňa do gastra je to super. Ja by som to akože zaviedol. Mne sa to strašne ľúbi, ten trend, že vieš, zaprvé už len to, že ti niekto povie, že ale to není pohár. Lyžičku dostanete. Už to je samo o sebe ako niečo výnimočné. Ten host si to uvedomí, že wow, že čo, lyžičku? Že wow, že to je taká rarita. A teraz nedaj Bože, že ten čašník mu tu do pusy tú lyžičku. No tak ďakujem pekne, akože to si zapamätáš, vieš, že dojdeš domov a rodine rozprávaš zážitky, že ak ti dali lyžičku, toká, vieš. A na jedlo si ich nespomenieš, budeš rozprávať o tej lyžičke. Určite. Na konci, no. To víno je určite spotlight, ktorý myslím, že je to nepovšimnuté, pokiaľ máš niečo takéto krásne, komplexné a tie vína majú naozaj potenciál vyzrievať veľmi dlho. Tie tokaje, pokiaľ máš... Tak tým, že je tam cukor. Máš konzervant, aj cukor, aj aciditu a naozaj o 50-60 rokov sú tie vína úžasné. Takže... To sú v zásade nesmrteľné vína, tam nemáš čo pokaziť, keď to máš v pivnici a keď sa ti ten korok nepokazí, tak to víno drží. Presne. Čiže... Nedávno som pil teda Chateau d'Yquem, keď už sme boli pri ňom aj 2001, môj ročník narodenia, aj 1979. A super, čo? Bolo to úžasné, naozaj. Už sa formovali tie tóny petroleju a... Ale nie je tam tá acidita. Mandle. Bola tam stále acidita. Fakt? Stále tam bola acidita a stále bola pomerne vysoká, čo som bol veľmi prekvapený a bolo to úplne úžasné, že vôbec som nemal pocit, že ma z toho zalepilo nejako, ale bolo to strašne jemné, smooth, naozaj med, sušené marhule, sušené figy, karamelizované oriešky. Je to také niečo iné, ja to odporúčam každému, hlavne naozaj. Tým ľuďom, čo akože pijú trošku lepšie vína, že majú nejaké tie skúsenosti už, že majú niečo odpité. Vyskúšaj. A čo, sladké víno, však pije moja babka, ne? Vieš čo, vyskúšaj, uvidíš. Dobre, vyskúšaj. No. Takže veľa ľuďom hovoríme, že všetko v pohode, že treba proste skúsiť aj to sladké, lebo stojí to za to. Sú výnimočné sladké vína, ktoré chutia aj pokročilým vinárom. Presne tak. Tam nájdeš naozaj zmysel a ten charakter. Peťo, však posunula sa tá gastronómia v zásade na Slovensku mílovými krokmi. A všimli si to aj tí medzinárodní hodnotitelia, ako Falstaff, Codmilo. Určite. A myslíme si, že aj Michelin, aj keď to ešte není oficiálne, áno, už tu behajú. Sú tu niekde, určite. Už tu behajú, budúci rok budú nejaké tie hviezdičky tu lietať. Oni tu boli aj predtým, ešte keď sa nehodnotilo. Určite vedia, ako to je na Slovensku. No ale už je to oficiálne, čiže tak vieš, ak to bolo, že štát to musel zaplatiť. Áno. Takže štát to už zaplatil a už je jasne stanovený termín, kedy nejaké tie hviezdičky padnú. Jasné. No a ja si myslím, že to potrebovala slovenská gastronómia, pretože to ako keby trošku zatlačilo na tých šéfkuchárov, že chlapci, ale makajme, že treba zamakať. Čo ty to jak vnímaš? Ja si myslím presne, že každý šéfkuchár alebo každý tím si povedal, že teraz začneme sa niekde posúvať a veľa ľuďom to potlačilo tie svoje štandardy. Možno začali naozaj sa viac snažiť a robiť nové inovácie, možno posunúť tie limity svojho tímu, aby ten servis bol úplne vyšpičkovaný. A myslím si, že aj veľa ľudí, že mladí ľudia by mali si držať tú svoju vášeň a mali by sa viacej venovať gastronómii, pretože ich potrebujeme a myslím, že určite to má teda nejaký zmysel pre budúcnosť gastronómie. Myslím, že to úroveň Slovenska sa posunie určite niekam vyššie. No, posunula sa už, pretože je to vidno, že ako keby v očakávaní tá úroveň toho jedla stúpla. Tá úroveň servisu samozrejme tiež. U vás je ten servis 5-hviezdičkový, alebo možno 6-hviezdičkový, keď sme v Dubaji. Nepreháňaj. No naozaj, že vy ste jediná štika, čo robí ten zrkadlový servis pomaly v Bratislave.
Asi áno, jedna z dvoch. Za mňa je to veľká vec, pretože už len ako keby to divadlo okolo toho jedla robí tak obrovský dojem, že aj keď je to jedlo možno 80-90%, čo není vo vašom prípade, ale aj keď je, tak proste to divadielko okolo toho tak pomôže tomu jedlu, tak ho zdvihne, že nezabudneš na ten zážitok nikdy. Ja som to zažil kedysi v Štajereku, to sme 10-15 rokov dozadu, kde boli sme veľká partia, okrúhly stôl, 10-12 ľudí, došlo 10 čašníkov naraz, položili s tou striebornou kupolou jedlo pred nás, naraz ho otvorili, to ako... Pekné. Vieš, to je na úrovni choreografii, to je na úrovni divadelného tanca. Je to umenie. Presne, a to ten ten zákazník si nesie so sebou. Hovorím, ja som to zažil raz v živote, 10 rokov dozadu, doteraz o tom rozprávam a u vás ste mi to pripomenuli, že aha, že niekto to aj u nás robí, že neverím. Som bol tak prekvapený. To som veľmi rád, to sa teším naozaj. No. Že to dalo k tebe takýto dojem. A určite, tá úroveň sa posúva ďalej. O tom to je presne ten fine dining, alebo tá zážitková gastronomia, je to umenie. Je to proste divadlo, je to nejaký svoj štandard, svoju výnimočnú vec, ktorá v inej reštaurácii nie je. Dáš tým hosťom a tí ľudia si to brutálne užijú. Je to o tých malých detailoch, o perfekcionizme, proste, aby ten pohár si položil s eleganciou, ešte ho trochu jemne posunul tomu človeku a naozaj dal mu nejaký pocit, tú emóciu, čo inde nezažije. Ja myslím, že veľa reštaurácií michelinských alebo veľa dobrých reštaurácií na Slovensku ten servis robí fantasticky. Robí ho perfektne. Ale perfektný servis je to veľmi individuálna vec a myslím si, že je to veľmi subjektívny názor a každému je trošku iný perfektný servis. Vieš, v niektorej reštaurácii stojíš proste rovno, máš tam si ako na špičkách, všetko je úplne perfektné, elegantné. Niekde si uvoľnený, niekde je to ležerný fine dining a to majú ľudia radi. Každý má rád niečo iné a myslím, že o tom to je. Podľa mňa odhadnúť toho človeka, čo je pri tom stole a dať mu práve ten servis, čo potrebuje. A to je iba o tých ľuďoch. To je iba o tebe ako o človeku, o tej psychológii, ako prečítaš toho človeka a tých pár slovách, keď ho pozdravíš a privítaš, dobrý večer, vítajte u nás, tak je to o tom podľa mňa, vtedy ty vidíš, čo ten človek bude chcieť piť, čo bude chcieť jesť, čo bude chcieť, ako sa bude chcieť cítiť. Čiže ty to musíš vedieť aj počas celého servisu. Ty to musíš vedieť aj prečítať vlastne. Určite. A čiže to je také, trošku musíš byť psychológ, trošku čašník, trošku barman, trošku sommelier, všetko. Ale dokopy to vytvorí tú jednu súhru, ktorá nakoniec funguje. Presne tak. Čiže ty myslíš, že že sem zavítali tí inšpektori zo zahraničia, že to posunulo celkovo tú gastronómiu aj že posunie, že teraz OK, budúci rok, predstav si, dostaneme 3-4 michelinské reštaurácie vzniknú na Slovensku, alebo teda ich ocenia. Posunie to niekam ďalej, tú gastronómiu? Myslíš, že začne chodiť viac ľudí? Myslíš, že viac turistov? Lebo to sa tak hovorí, že rozbehne to naozaj turizmus? Ja si myslím, že začne chodiť viac turistov? Turistov, ľudí za gastronómiu minimálne začne chodiť viacej. Kvôli tomu, že budeme mať reštiky mišeliniacké? Ľudia to vyhľadávajú častokrát, či už mišelinské iba odporúčania, alebo reštiky. Povedzme si pravdu, dnešná doba je taká, myslím, že trend je taký, že ty ideš na dovolenku a prečítaš si, že táto reštika má dobré hodnotenia, hej, 4-5 hviezdičiek, prečítaš si nejaké recenzie a podľa toho, že tak tam pôjdem, hej. Potom takisto aj ten Michelin, podľa mňa, ako ľudia to, že vidím, že má tá reštika nejaké michelinské odporúčania, hviezdičku, tak asi tam pôjdem. Takže myslím, že ten turizmus, alebo teda tú návštevnosť to určite zvýši. Či to zvýši úroveň, to neviem. Podľa mňa všetky reštaurácie na Slovensku, či už je to Irín, Ek, Gašperomlín, my, alebo hociaká iná fine diningová, alebo aj nefine diningová reštaurácia, myslím, že máme veľmi dobrú gastronómiu na Slovensku. Myslím, že máme akože tú úroveň vysokú a tí ľudia robia minimálne čo najviac preto, čo môžu. Teraz preto robia ešte trošku viacej asi, keďže je tu ten Michelin. Stále sa dá posúvať. Hej, ale myslím, že je to iba o tých ľuďoch. Ja myslím, že
Proste potrebujeme šikovných mladých ľudí, ktorí majú vášeň. Ja viem, že ako má niekto rád hudbu, niekto má rád šport, niekto proste máš všelijaké hobby v živote, tak takisto je milión ľudí, čo má rádo gastronómiu. Som si tým istý. A myslím, že tí ľudia by mali sa venovať viacej tomu, čo milujú, pretože nie je to iba práca, či ti zarába peniaze, ale je to... Myslím, že je to životný štýl. Je to určite akože... je to vášeň a je to niečo, čo môžeš odozdať tomu človeku. Ty tomu človeku spravíš zážitok, čo je teda najväčšia vec, ty mu daruješ svoj čas a je to najviac, čo môžeš dať tomu človeku a ten človek, keď odchádza s úsmevom na tvári, mňa to robí šťastným napríklad. To je, pre mňa je to zmysel života, vieš, táto práca tiež. Že máš taký pocit zadozučinenia, hej, že večer ideš domov a som urobil radosť všetkým hosťom, odchádzali spokojní, to naplňa ťa to. Určite. Chápem, stotožňujem sa s tým úplne. Pre mňa je najväčšia radosť, keď hostia odchádza, bolo to výnimočné. Ďakujeme pekne, pán Gerexa. Na budúce sa vidíme. To naozaj, to sa nedá kúpiť ten pocit. Vieš, môžeš mať peniazy, koľko chceš. A to je presne, to je ten základ toho všetkého. A ja myslím, že tí ľudia to budú vedieť robiť prirodzene a s radosťou iba vtedy, keď budú mať aj vhodné určite podmienky pre tú prácu. Ja myslím, že keď reštaurácie dajú dobre prostredie zamestnancov, či už platovo, alebo aby sa tam dobre cítili, tí ľudia budú šťastní a budú motivovaní dávať dobrý servis, dobre sa budú cítiť, proste budú mať dobrú náladu na tom servise. A to je proste kolobek všetkého, takže myslím, že aj reštaurácie by mali spraviť vhodné podmienky pre zamestnancov, aby aj naši hostia sa dobre cítili a všetko pôjde k lepšiemu, určite. Super. Ešte mi prosím ťa povedz, ohľadom toho VSETu. Ty si hovoril, že si level 3? Ja som študent level 3. OK. Jak to funguje? Lebo viem, že na Slovensku je že sommelier. Áno, ja som si to spravil ako sommelier, ale veľa ľudí to podceňuje. Ja by som to až tak nedával akože na takú nižšiu úroveň, pretože si myslím, že oni naozaj sa snažia v tej asociácie urobiť svoje. Ale áno, tak je to menej ako medzinárodné asociácia, ale snažia sa tých kvázi bežných ľudí trošku posunúť ďalej. A za mňa dostala do toho vinného svetu Beata Vonková úplne ako prezidentka tej asociácie sommelierov. Ja som s ňou zo začiatku intenzívne komunikoval, spolupracoval. Ona veľmi ma ako keby posunula na vyšší level. Hej. Že ja som mal nejakú predstavu, niečo som došiel a ona, Adam, ale počkaj, trošku to upravme, toto inak, toto lepšie, tu máš kontakt, ten tu máš tam. Ona mi veľmi pomohla. No však ona určite vieš, ona teraz kapacita, sa dostala úplne niekde inde. Ako prvá Slovenka má funkciu, ona je viceprezident, ona je viceprezident Svetovej asociácie sommelierov aktuálne, čiže ona už pôsobí v Belgicku, myslím. Áno. V Belgicku ide si tam tú agendu svetovú, hej, posunula to ďalej, zvolili sme si nového Mirka Jajca, tiež kamarát, vynikajúci sommelier, úžasný prezident, naozaj, že on je tam, kde má byť, patrí na to miesto. Ale tá Beata naozaj ma tak posunula ďalej a jedno zlé slovo nemôžem na celú asociáciu povedať, ale rozumiem, že vo svete to nemá taký rang, keď si slovenský sommelier certifikovaný, ako tieto dve organizácie. A to je, jedna je ten VSET, ešte je tá druhá, sú dve organizácie. OK. Že jedna je VSET, to si ty, čiže ty už študuješ tú trojku. Ja študujem. Povedz nám detaily, že jak ti išla tá jednotka, aké to bolo ťažké, tá dvojka? Tak ja som jednotku preskočil, ja som jednotku neštudoval vôbec. OK, dá sa ísť rovno na dvojku? Dá sa ísť rovno. Čiže taká je možnosť, hej? Je taká možnosť, áno. Doložíš tam nejakú prax, alebo tak? Áno. Nemusíš v podstate dokladať nič. Je to iba o tvojej nejakej kvalifikácii, keď si myslíš, že si zvládol jednotku, tak ideš rovno na dvojku. A bolo to ťažké? Ako prebiehali skúšky? Ja myslím, že bolo toho veľa určite. Máš nejaké praktické teda degustácie, kde hodnotíš
či už farbu vína, komplexitu, aromatiky, dostaneš normálne somelierskú tabuľku, kde máš všetky mirabelky, nejaké sušené byliny, červené ovocie, maslo, oriešky, drevo, tabák alebo kožu v červených vínach. A to bolo v Bratislave? To bolo v Bratislave, áno. Okay. Ja to študujem teda s Ľubošom Bogárom, ktorý je teda certifikovaný somelier, ktorý môže vyučovať VESET, alebo teda Wine and Spirit Education Trust. A s ním som teda študoval aj dvojku a som strašne rád za neho, teda, že ho mám ako učiteľa, lebo si ho veľmi vážim, pretože je to človek, čo naozaj cíti to víno, že proste má pre neho talent. Naozaj, že odpil si veľmi pekné veci a maká na tom, aby teraz už mohol byť aj master sommelier, ktorého teda študuje teraz. Okay. S ním som teda spravil dvojku, on ma aj motivoval k tomu. Bolo toho veľa, naozaj musíš vedieť. Aj teória, že? Aj teória. Sa to nezdá. Ale je to tam dosť. Veľkú učebnicu. A aké sú tie levely, prosím ťa, popíš nám to? Tie levely sú, je ich 5 teda. 1, 2, 3? Áno. A? Máš v podstate, každý level obsahuje niečo iné. A na konci je ten Master of Wine? Nie, na konci je 5. level, ktorý máš už teda nejakú praktickú degustáciu, blind testing viacerých vín, myslím, že je ich niečo okolo 15 až 20. A teda máš tam aj nejakú teoretickú skúšku a vtedy dostaneš normálne diploma, VESET, teda že si certifikovaný a môžeš aj školiť teda ľudí. Ale volá sa to VESET 5? Áno. OK. VESET level 5, ale už máš normálne teda a predpokladám, že tých ľudí je málo. Do 1000, nie? Tak jak myslím, že ich neviem, koľko ich je presne. To je do 1000 určite. Ale je to veľmi ťažké, ja to poznám aj zo zahraničia, od iných somelierov. Tí, čo idú ďalej na tie najvyššie levely, to je veľký problém. Aj ten Master of Wine, ten Dairy System, to je, myslím, že aktuálne je 644 Master of Wine na svete. Je ich maličko, no. Na svete. Myslím, že ešte menej. Svete. 644. Keď si ešte to levely, tento VESET systém, to je taký svetový systém vlastne, somelierský, tak myslíš si, že ťa to aj nejak obhacuje, čo sa týka tých pracovných, toho praktického využitia, vieš, tých pracovných schopností tvojich? Určite, tak minimálne mi to dalo, aby som pochopil do hĺbky to víno, naozaj, že ktorá pôda ti dáva aký charakter, možno čo ako v počasie vplýva na to víno. A naozaj, že teraz viem sa pozrieť na fľašku, alebo niekto mi ponúkne nejaké víno, ďakujem pekne, a viem, ako bude chutiť napríklad. A podľa toho viem aj človeku odporučiť to víno a viem sa do toho vcítiť. Chápem, že už presne máš prehľad. Takže áno, a potom je to už o tom iba spoznávať a ja myslím, že tá škola ťa naučí tú teóriu, ale tú prax sa musíš naučiť iba sám. Mňa najviac naučilo rozprávať sa s ľuďmi, so someliermi alebo s ľuďmi, čo majú jednoducho radi víno. Ako napríklad ty, my, alebo teda viacero ľudí na Slovensku. No vieš, otázka znie, že dá sa vôbec spoznať celý svet vína? Podľa mňa nie. Nedá. Je to spoznávanie na celý život, ale to je na tom pekné, že ty spoznáš to, čo chceš. Ja som sa preto tomu začal vôbec venovať, pretože ten svet vína je tak komplexný, že to proste neexistuje, aby si spoznal všetko za jeden život. Vieš, že to sa nedá. To je na tomto krásne, že môžeš hľadať koľko chceš, môžeš riešiť, pracovať, piť, skúšať. Nemáš šancu. Nie je to krásne. Nemáš šancu. A to je na tomto krásne. Že stále je čo objavovať. Vieš, že každý deň sa zobudíš a máš niečo nové, nejaký obrovský komplexný svet ďalšieho regiónu, ktorý môže znovu objavovať. To je nádherné. Presne tak. No ale je dôležité, tak ako som hovoril už skôr, ja vnímam ako najvyššie poslanie somelierov nájsť úžasné, výnimočné víno za rozumnú cenu pre toho konzumenta, lebo to je najväčšia výzva toho someliera. Vyskúšať všetko, OK, vyskúšať všetko z jednej oblasti, to sa dá. Ale nájsť naozaj výnimočné víno, ktoré sa zatiaľ nepredáva za až také drahé prachy, to je
To je ozajstná výzva. To je tá výzva, ktorú by sme my ako keby mali podstupovať a to, čo by sme mali odovzdávať. No. Presne tak, o tom to je. Nájsť niečo výnimočné, nájsť niečo, čo človeku chutí a potom sa spolu posúvať a spolu objavovať to, čo proste chceš. A myslím, že aj to posúvať do reštaurácií alebo iba tak doma si vychutnať je krásna vec, takže... Tak. Peter, ďakujem pekne. Ja ďakujem. Že si sa zúčastnil, že si prijal pozvanie a dokonca, že si doniesol tak úžasnú fľašu. Ako som povedal, najlepšiu, čo sme tu zatiaľ mali. Dúfam, že ťa potešila aj tá naša. Potešila, bola skvelá. Dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších príležitostiach nejakých. Napríklad u vás v Ufe. Budem určite rád. Budeme sa tešiť. Na zdravie. Na zdravíčko. A ja ďakujem divákom, že vydržali do tohto momentu, pretože to bolo naozaj dlhé, ale dozvedel si sa niečo nové, obohatil si svoj svet o skúsenosti dvoch profesionálnych somelierov. Ak ťa to baví, klikaj like, klikaj odber, dozvieš sa ďalšie veci. A ak ti chutí dobré jedlo a dobré víno, prosím ťa, navštív UFO. Není to len turistický spot s výhliadkou. Je to fine diningová inštitúcia s tým najvyšším levelom vína, aký existuje. Takže vyskúšaj, nepodceňuj, zažiješ veci, ktoré si predtým nezažil. Ďakujem. Ahoj.